Ahoj, mňa by zaujímalo, čo vlastne robíš v KPMG. Čau, Miši. Takže v KPMG vlastne som na pozícii audit trainee. Konkrétne pracujem na auditovom oddelení Financial Services Group, alebo teda FSG, kde našimi hlavnými zákazkami sú poisťovne, banky alebo nejaké finančné inštitúcie. Ja ako trainee som teda opora alebo nejaká podpora toho hlavného auditného tímu alebo staffu, čiže ostatných seniornejších ľudí, a taktiež aj in charge, ktorý vlastne má na starosti celú zákazku. Ja teda, keďže som podpora toho týmu, tak pracujem na rôznych dokumentoch, u nás sa to nazýva teda workače. Taktiež chodím na stretnutia s klientmi, s ktorými máme zákazky, a spisujem poznámky ohľadom procesov alebo nejakého manažmentu, právnych oddelení a tak ďalej. Čo je tvoj najobľúbenejší benefit v KPMG? Myslím si, že najobľúbenejší sú krátke piatky. Je to fantastický pocit, keď počas letných mesiacov prídeš v piatok na 4 hodiny, ktoré ti veľmi rýchlo zbehnú, a potom začína predĺžený víkend. Akým si mala dojem na začiatku, keď si začala pracovať pre túto firmu, a teraz možno po roku? Na začiatku vlastne sme my ako new joinery, teda tí noví všetci, ktorí došli do KPMG, mali rôzne školenia, mali sme uvítaciu party alebo kick-off party, ktorá bola naozaj super. Tiež sme sa spoznali, čiže bolo to fajn, keď v tie ďalšie dni sme prišli do práce a už sme tie tváre poznali z tej party. Začali sme teda tými školeniami, ktoré sa týkali rôznych aj teda našich sfér, čiže auditu, alebo teda v tom, čo už ideme pracovať, keď tam boli aj new joinery z iných oddelení, ale tiež aj také všeobecné témy ako etiketa, a myslím, že sme preberali aj to, ako sa máme obliekať, aj s informatikmi sme mali jedno školenie a tak ďalej. Čiže to bolo fajn, lebo vlastne sme tie prvé dni boli všetci new joinery spolu a mali sme možnosť si pomôcť, mali sme sa koho opýtať, ak niečo sme nevedeli. A teda potom už, keď som sa dostala na to svoje oddelenie, na to FSG, tak tam postupne vlastne ma čakali nejaké zákazky, na ktoré som bola pridelená. A to bolo tiež vlastne to isté, čo od začiatku, že stále tí ľudia síce už boli seniornejší, už boli z môjho oddelenia, ale stále boli napomocní, stále som vedela, že sa môžem niekoho opýtať, lebo zo začiatku áno, je to náročné tým, že človek nevie úplne, čo sa od neho čaká a tak ďalej, ale tým, že ten stav a ten tím okolo teba je už zbehlý, tak jednoducho vždy máš ten pocit, že opýtam sa, poradím sa, a ako nám bolo povedané, že žiadna otázka nie je zlá otázka alebo hlúpa otázka, tak to sme aplikovali, myslím si, že všetci new joinery na tom oddelení. No a teraz po roku určite je to jasnejšie, alebo teda viac zrejme, čo robím. Pochopila som už aj nejaké procesy v tých interných systémoch tým, že ten človek sa zabehuje postupne do toho a síce robí len jednu časť z tej zákazky, tak nevie úplne, že aký má záber tá zákazka. Ale následne, keď už je tam dlhšie, mesiac, pol roka, aj teda vidí rôzne iné zákazky, možno aj tie menšie, ktoré majú menšie alebo menej tých procesov, tak pomaly chápe celý ten rozmer toho, že čo sa robí, čo všetko sa kontroluje, audituje. Takže to je tiež super, že človek začína už mať taký obzor. Ale vlastne stále je to o tom istom, že ten tím je veľmi dôležitý pre mňa, a myslím si, že aj pre každého, kto v KPMG robí, že teda stále sa viem opýtať, poradiť, a už možno je mi jasnejšie, čo robím, ale tú pomoc potrebujem vždy. Ale ešte sa mi nestalo, aby mi nebola teda poskytnutá. Čo bol tvoj prvý job v rámci KPMG? Moja prvá zákazka bola poisťovňa. Presne si pamätám, čo som mala oblečené. A určite som mala istú mieru stresu, a teda aj nervozity, lebo vieš, že máš v tej hlave, že čo to budú za úlohy, ktoré dostaneš, či budeš vedieť ich splniť, alebo teda či sa budeš mať koho opýtať, s akými ľuďmi sa stretneš v danej firme.
A ja som mala veľmi dobrého in-chargea, to je človek, ktorý teda zastrešuje celý tím a bola fakt super, čiže všetko so mnou detailne prešla, vysvetlila a zároveň aj ten zvyšok tímu, tí seniorní ľudia boli tiež veľmi milí, snažili sa mi zodpovedať každú jednu otázku a boli proste nápomocní. A to mi dosť pomohlo, hlavne v tie prvé dni, lebo ten stres teba opadne, presne ako hovoríš, a potom už je to o tom, že vieš, že sa na nich môžeš obrátiť a jednoducho vieš, že čokoľvek, tak máš za kým ísť, takže to je super. A pamätám si aj úplne na svoju prvú úlohu, bol to taký meeting s interným auditorom v rámci tej danej poisťovne a ja som teda predsa len bol to taký prvý profesionálny meeting, takže som bola určite v strese. A pamätám si, ako ten pán bol strašne milý, lebo zazvonil mu telefón počas nášho meetingu a on, že nemôže, lebo je tu s pani auditorkou, tak som sa tak cítila dobre, že teda, že nielen ja som v strese, ale možno aj on istým spôsobom, takže to bolo také milé celkom. Čiže aj on s teba mal rešpekt prirodzený. Aj keď ty možno väčší, ale to je fajn, že to nečakal. Áno, áno. Prečo vôbec KPMG? Prečo si vybrala práve túto spoločnosť? Ja to mám z takých dvoch hľadisk asi. Jednak ako študent ekonomickej sféry, alebo teda ekonomického odboru sa firmy ako KPMG vlastne veľmi často spomínajú ako skvelý štart do budúcna pre absolventov, alebo aj teda pre nás študentov. Takže už počas školy som o tom počula, už aj počas strednej, myslím si, že sme mali nejaké trhy a teda vedela som o tom, že existuje táto firma. A tiež teda skrz toho druhého, možno troška súkromnejšieho hľadiska, že si tam začala pracovať ty, tiež aj môj brat a mňa veľmi zaujalo teda, že síce ste pracovali v jednej firme, ale každý ste robili na inom oddelení a nielen teda tom oddelení, že ja neviem, marketing alebo HR a podobne, ale vy ste boli na iných auditných oddeleniach a v podstate ste robili kvázi niečo iné a to ma dosť zaujalo, že v rámci jednej firmy sa dá byť takto všestranný alebo mať takéto rôzne záujmy, alebo nie záujmy, ale tie pohľady toho, ako sa na tú vec pozeráš a teda aj keď ste hovorili nejaké príbehy z toho, že s čím sa stretávate alebo čo robíte, tak to bolo veľmi zaujímavé. Čiže z týchto dvoch hľadisk sa spojilo vlastne jedno, že ja som hľadala nejakú prácu a toto mi prišlo ako ozaj fajn teda skúsenosť do toho budúcna, že aj keď sa budem chcieť odraziť, tak ja sa naozaj veľmi veľa učím v rámci KPMG, dosť mi to pomáha aj pri škole a tak, čiže takto som sa vlastne o tom dozvedela a preto som si to aj vybrala, že mala som aj tú reálnu skúsenosť s tým a aj takú tú, že je to dobrý benefit táto firma do budúcna, celkovo pre človeka. Čo považuješ za najlepšie na tom, že pracuješ v KPMG? Sú to ľudia a pestrosť tejto práce, pretože pracuješ v rôznych tímoch, na rôznych zákazkách s rôznymi ľuďmi a teda aj klientmi. A každý človek je iný, každý vie niečo iné a to ťa vlastne aj motivuje a v podstate inšpiruje. A je super, keď najprv vlastne ty pozeráš na nich, na tých iných ľudí, na tých meetingoch a postupne sa dostávaš vlastne medzi nich a začneš debatovať s nimi. A to je také, je to motivujúce a vlastne ty teda máš ten priestor práve aj tuto v KPMG, kde vieš rásť a kde sa vieš proste posúvať, vieš na sebe pracovať a takto postupne ideš tým kariérnym životom. A povedal by si, že si sa posunul aj ako človek, ako osobnostne v tejto práci? Určite. Určite to nie je len o získavaní vedomostí, ale je to určite aj skúsenosť, že postupne sa dostávaš do takých situácií, ktoré sú teda, že vykročenie z tvojej komfortnej zóny, určite, ale tým aj rastieš, hej? Že to je to presne, že takto sa dokážeš učiť a posúvať ďalej. Je podľa teba teda výhodou pracovať popri škole, že pomáha ti to aj v tej škole a hej, že ako to vidíš? Áno, určite. Ako som teda spomínala, že u nás v škole sa hovorí o týchto firmách, tak ja si myslím, že by sa malo aj hovoriť normálne skrz nás, skrz študentov, ktorí pracujú, pretože ja som posledný ročník mala tak skvelo prepojený, že vlastne všetko, čo som robila
v KPMG mi pomohlo aj v škole a opačne, že teda tú teóriu som vedela aplikovať v praxi, lebo mala som predmety ako poisťovníctvo a podobne, čiže to, čo reálne robím, alebo to, na čom reálne robím. A síce áno, tu nemám ešte takú veľkú úlohu, že chápem celý ten rozmer toho, čo tie poisťovne robia, alebo konkrétne zákazky, ale už len keď človek tomu prihliadne ako študent do tej praxe, tak vidí a vie si aj možno sám nejako charakterizovať a do budúcna definovať, že OK, toto sa mi páči menej a naozaj ja musím povedať, že tá teória a prax sa u mňa skvelo prepojili a musíme povedať, že je to skvelo flexibilné, že teda jasné, človek v tej práci musí byť a musí tu odovzdať nejaké úlohy a tá sezóna je náročnejšia, ale stále sa na nás pozerá ako na študentov a je to veľmi fajn, že človek vie teda povedať, že má skúšku alebo má zápočet a na druhý deň príde do práce alebo niečo, čiže áno, je to stále takto, že my sme trainees, ale myslím si, že aj tí ostatní new joinery proste by povedali to isté, že aj tí absolventi, že proste po škole sa im tie obzory opäť rozšírili o niečo viac tu, takže musím povedať, že tým presne ako si povedala, že je to také pestré, že máš jednu zákazku, potom máš ďalšiu, alebo teda máš inú inštitúciu, inú entitu, tak vieš, že čo sa deje a tým pádom, ako hovorím, že vieš si to definovať, vieš si povedať, že toto je fajn, toto ma baví, takže ja musím povedať, že mne to veľmi so školou pomohlo, aj na skúškach určite. A dá sa to teda časovo stíhať? Áno, určite. Akože ja som sa toho tiež obávala, pretože ja som taký študent prácnejší, ale teda určite sa to dá ako zo začiatku vlastne, keď tí new joinery nastúpia v septembri, tak ani tá škola nie je nejako vyslovene náročná a potom, ako hovorím, tie skúšky si človek odbíja, alebo tak každý študent, aj keď nepracuje, tak chce tie skúšky mať čo najskôr za sebou, takže potom vlastne sa vie vrátiť do práce a je to fajn, že aj keď má to voľno, tak vie prísť sem a opäť do toho na to oddelenie s tými kolegami, s ktorými sa cíti fajn, čiže je to taký proste aj ten dobrý čas, hej, že ja som to nikdy nepovažovala, že je to iba práca, ale že idem do práce a budú tam kolegovia a bude sranda a budeme mať nejaké nové zážitky a debaty a tak ďalej. Čiže určite sa to dá časovo stíhať. Netreba sa bať, povedať, že mám nejakú skúšku, musím sa učiť niečo, ale samozrejme je potrebné byť aj zodpovedný v tej práci, odovzdať tie veci, ktoré od teba ten seniornejší človek očakáva a jednoducho pýtať sa, ak treba pomôcť, ak máš voľno a si ochotný robiť, tak určite sa to oceňuje. Ty si už teda v KPMG celkom dlho a nastupovali ste viacerí a si v kontakte aj s tými, ktorí už odišli, alebo teda ako to máš? Ja som si tu našla veľa priateľov, ktorí tu ešte pracujú stále a niektorí, ktorí teda už nepracujú v KPMG, ale áno, odpoveď na tú otázku je áno, som s nimi v kontakte, s niektorými takmer možno aj každý deň a s niektorými nie až tak často, ale teda stále som a som veľmi rada, že som ich mohla spoznať. Ak by si nepracovala tu ako auditor, alebo možno teda si zvolíš inú cestu neskôr, tak čo by to bolo? Môže to byť kľudne úplne, že alternatívny život, niečo mimo ekonomiky. Ak by to bolo úplne mimo ekonomiky, tak by to bolo niečo manuálne, niečo zručné, pretože ja nie som veľmi zručná, ale veľmi obdivujem tých ľudí, ktorí vedia kresliť alebo vedia niečo vytvoriť vlastnými rukami alebo vlastnou prácou ako architekti alebo nejakí módni navrhári. Taktiež ma veľmi chytilo varenie teraz, tak by som možno chcela variť alebo by som bola nejaký šéf-kuchár v michelinskej reštaurácii snáď. Takže niečo také, kde by som videla za sebou ten výsledok, lebo to mám rada vlastne aj na tejto práci, že vždy za sebou vidím to, čo som urobila, vidím nejaký výsledok, vidím, ako to pomohlo a presne to by som chcela aj v tom alternatívnom vesmíre, že hlavne vidieť, že niečo som urobila, niečo je fajn, niečo je dobré, alebo aj ľuďom sa to páči a tým by ma to motivovalo. Takže určite niečo manuálneho charakteru, lebo teraz mi to chýba. A to varenie ma zaujalo. Bolo by to, že skôr že jedla, alebo niečo sladké? Nie, iba jedla. Pečenie, nie. To už mám nejaké jazdy z rúry na rukách, takže radšej iba varenie. Čo by si robila ty v nejakom alternatívnom vesmíre? Ak by to nebola ekonomika, a ja som sa vlastne aj rozhodovala, keď som teda si potrebovala vybrať, a asi by to bola genetika.
lebo ma teda bavia takéto veci, ako sú gény, dedičnosti a podobné veci. Ale vlastne to máš aj v tej ekonomike, nie? Takú kombinatoriku, čiže matika a podobne, áno. A bola by si v laboratóriu, alebo teda niekde aj akože v teréne, alebo ako si to... Neviem, asi teda skôr to laboratórium. Tak Miši, ďakujem ti za tvoje odpovede, boli veľmi obohacujúce a som veľmi rada, že som s tebou mohla viesť tento rozhovor. Ďakujem. Ja ti chcem tiež veľmi pekne poďakovať za to, že sme si mohli zazdieľať tieto pocity a zážitky a už sa teším, keď si znova budeme môcť takto sadnúť. Ak hľadáš nestereotypný typ práce, mladý kolektív a posun v kariére, tak určite pošli životopis práve do KPMG.